Nazdar, vítam ťa u nového dňa. Po dlhšej pauze sa nachádzam vo Rádnej paseky. Je to v Malej Fatre. Pripadám si jak v Rakúsku, lebo fakt akože je to tu pekný výhľad a jazdím čiernu downhill trail. Je tu jediná trať, lebo ostatné sa ešte zrekonštruovávajú, alebo ako to povedať. Takže ideme na to. Takže máme tu začína štart a ideme na to. Je to akože korenisté, kamenisté, celkom strmé, ale dá sa. Nie je to nič náročné. Ide to. Sú tu také že prepady, že schody sa tomu hovorí, ale inak no tak troška ťažké. Dá sa to ísť aj v rýchlosti, to keď si troška už viete kde čo ako, je to v pohode. Drop, skoro ma vyhodilo, kokos, posraté dropy. Strmina, ďalšia doba. Ale je moc, vole, je moc. Normálne to keby kokos. Ale že tu akurát není môj fotograf, že kokos. Fotky by boli. Ale už sme tu fotili, takže určite sa pozrite na môj Instagram, tam bude tam bude fotiť. Ak sa vydarili ešte neviem. Nie. Dobre, lebo to je dosť na ruky, ty koko. Ideme na to. Ale ani žiadny biker tu není ďalší. Neviem. Sobota, keby každý bol na nejakých pretekoch alebo čo. Ty kokos, to ma vyhodilo. Nechcel. Akože ja nič, ja som ticho. Kokos, to ja už nemôžem ísť toto trať, lebo ma skoro vyhodilo. Som tam tak rozdrbal saka. Nečakal také niečo. Dobre. Sem. Brzdí. Nie, z ústopu. To nevadí. Som sa dal dobre. No a toto, dámy a páni, toto je taký Mordor, že
Máme tu je had, ty kokos, v tom kmeni. Teraz som tu mal predstavku, ale že to tam šuští. Máme had, ty kokos. Opa. No a tento drop, to je čistá kálnica, kámo, to je kálnica jak svet. Ste ešte nevideli niečo také. To je kálnica, kámo. Môžete si pozrieť videjko, čo vám hore teraz vyskočí, čo som bol na Bikefeste, testoval som Specialist, e-bike a Canyon. Sú dobré e-bajky, možno kúpim, ale nie. Stačí mi zatiaľ tento, ideme. Že túto kopenku nie je nikdy prehnamá. To ešte nie, ale... Pekný skoč. Máme tu je nejaký posed. Tak toto už je. Prdeli. Tu je aj ostatné také atrakcie, ako na takom keď má pukovačke sa môžete skúsiť po tej trati. Vás vyvezie vlek. Máme tu aj skill trail, no skill zónu, tak. Je to celkom v pohode. To si chce o level vyššie dať. Dobre, takže ja vám